Volám sa Stanislav Olejník a v dnešnej rýchlovke sa o mne dozviete viac. Tak vítaj Stanley v prvom rade. Ďakujeme, že si prijal pozvanie na čerpaciu stanicu na prístavnej v Bratislave. Sedíme vo Fresh Corneri pri týchto chutných raňajkách. Dúfam, že ti budú chutiť. A dúfame takisto, že fanúšikovia sa o tebe dneska dozvedia viac na základe našich otázok. Tak poďme rovno na to. Tak z fráz možno sa na nič asi na nich nechytilo, možno niektoré posmiešky padnú v šatni, keď niečo vyslovím po východňarsky, ale to bereme zo srandy. Bojovný, víťazný, silný. Výber miesta v 16, zakončenie a rýchlosť. Rituál nemám žiaden, ale keď to nejde, tak treba niečo zmeniť. A čo si zmenil naposledy? To nepoviem. Tak uvidíme, či to zabralo, ale asi až v jarnej časti. Ideme na rýchlovku. Vymenuj hlavných trénerov, ktorí si v VŠTK Šamorín zažil. Juraj Jančic, Pavel Gregora a tréner Vasiliev. Okrem telesnej výchovy mi v škole najlepšie išlo? Matematika. Si lepší spevák alebo tanečník? Tanečník. Z kádra VŠTK Šamorín poznám najdlhšie? Mikyho Demianoviča. Najkrajšie miesto, v ktorom som bol? Levoč. Keby som nebol futbalista, bol by som? Hokejista. Arsenal alebo Chelsea? Chelsea. Diesel či benzín? Diesel. Zimná či letná príprava? Zimná. Najlepší hráč, ktorým som bol v jednej šatni? Martin Mikovič. Najpamätnejší gól? Dávam veľa. Spoluhráč, ktorý najviac času trávi pred zrkadlom? Aldo. Nefutbalový vzor? Otec. A v deň zápasu si dám na raňajky? Croissant. Hotdog s kečupom či horčicou? Horčicou. A okrem slovenčiny viem ešte po? Východňarsky. Tak, skvelá bodka, hlavne pre východňara na záver tejto 90 sekundovky a ideme na poslednú výzvu. Stanley, vítaj v poslednej výzve, ktorá bude pre teba trošku špecifická. Máš 30 sekúnd na to, aby si čo najvernejšie nakreslil dres VŠTK Šamorín. Ideme na to. CCA. Dajte nám v komentároch vedieť, ako hodnotíte toto umelecké dielo Stanislava Olejníka. Od 1 po 2. No, ale my sme predtým hovorili, že budeme porovnávať ostatných takisto v rámci toho počtu hráčov, takže predsa len máš 30 sekúnd na to, aby si napísal čo najviac tvojich aktuálnych spoluhráčov. Ideme na to. Počkaj, nemám. Čas beží. Stop. Tak, spočítaj svoj výkon. 12. Stanley, tak ďakujeme za účasť na tejto rýchlovke. Veríme, že fanúšikovia ťa viacej spoznali. Veríme, že ty si sa zabavil a prajem dobrú chuť. Ďakujem pekne a ďakujem za pozvanie.